Je to malé, kde to idú. Jaké sa dá. No, táhne na to dole. To nie malý. To nie malý. Máme jedno. Lep! Mrzno! Odbeh to behalo, ale takých 15 utekalo. Jaká paráda? Ty dole, no. Ešte jak sme sa len išli, tak prebehlo. Je to rovno na židáku. To je hlboké sebe. Tak to ešte od nás dole. Jeden pôjde s nami, Karol. No. Ty prebereš, Ako? vyjdeš tu hore na cestu a končíme a chodec. No my teraz stojíme, lebo začali ho asi A ja to s Jožom stáhnem až jedným dole a Pavla príde. A toto je už teraz prelené. Nejaký auto. Ty prídeš preto. Ale parádne. Ty nejaké zeber, nejaký igelit. A kedy to pozná, Vám to rád a my to doženeme a spokojne. Nie, to treba povedať tomu. Lebo som povedal ľudí, to nemá cenu. Čo to je na trážkoru? Nič tam není. Tu preč. Tuto rovno dole. Tak ideme hore, naša hračka, tam sú auta. Aha, ale veď oni pre nás prídu. Čo? Oni pre nás prídu. Ale máme zbraně člověče. No je. Ja vám som pán hore, po horizonte, tam nájdeš, kde si Palo bude prísť. Po prvom poličku by mali byť. Aha. No. Ja to stáhnem dole. Daj mi paličku. Sa ľubí? Jeden s vami? Alebo... Jeden s nami. Palo, ja to. Marek, kde má zahradu? Toto, tu sme pred ňu. 20 metrov sme pred ňu, spade sme pred zahradu, ani iné. Tak to on tu stihli. Ideme či už dolu? Tuto dole. Tuto ideme meste. Nie, pri kompeše idete. Ale, pri židovskom kompeši. Vezme mi od kompešu. Tak ja zoberiem chalanov. Vylačať sa. Nie, však traja, aspoň 4, čo to bude tahať dolu do Rice, ja neviem, že... Máš toto? Idú. Daj mi oni. Naťahanie mi niečo daj. Naťahanie daj niečo. Ale veď je to tvoje, ja viem. A on je malý, no. Daj mi hento,